to vám poviem. Je 1.2.2019. Rozhodol som sa, že budem dokumentovať svoj život a celý tento rok. Tak to vyzerá, toľko to snehu. Tu je. Je 8 hodín ráno a ja som sa idem najesť akurát. Spravil som si vajca. Lucky sliaponita. To je, čo vám povedal. S plnou papulou sa nerozpráva. Mal som národky. Ale boli to zaujímavé národky, lebo už to nie je tak často, že sa človek stretne s ľuďmi a ešte na národky ako Takže môj život je trošku osamelý. Osamelý jazdec. Osamelý vlk. Takže keď sa stretne s ľuďmi, tak to je ozaj výnimočná záležitosť. Máš sa veľmi rád stretávam s ľuďmi, lebo najlepším korením to je ozaj, to je najlepšia sociálna sieť. Keď sa stretneš s ľuďmi, zasmieš sa s nimi, podľa mňa všetko povie. Sice lepšie by bolo, keby to bolo častejšie, ale čo narobíš? Ja nejaký, chystám sa zacvičiť si. Chcem sa zase rozbehnúť trošku v cvičení, lebo asi už 4 mesiace som sa nehýbal. Cez leto som chodieval cvičiť von. Pozdravujem Marcela. A bolo to fajn. Bol tam aj nejaký progres. Bolo to 3-krát do týždňa. Stálo to za to. No mám také moto, že aj keď mám už trošku brúško, muž bez brúška je ako šálka bez úška, ale nechcem ho mať. Chcel by som si tam vypracovať six-pack kocky a na tom treba mákať. To nebude za týždeň. Ale za pol roka, za rok podaj práce sa dá dačo dosiahnuť. Dobro, poď more. Pekne papa nerozsýpať do piče. Zacvičíš si sprcha a potom sa ide robiť video na YouTube. A potom do poobednej samozrejme do roboty. Také myšlienky dňa je, že keby mi YouTube zarábal dostatočné peniaze, tak ich dám asi na podnájom. A na kurvy. A potom môžem ukázať, lebo kurvy nie sú lacná záležitosť. 50-60 eur.
To sa ti nechce len tak dávať. To by človek mohol frajerke kúpiť pekné darčeky za to. Na narodky, na Vianoce. Takú sumu. A... Treba mi cik. Sa narodíme, sme okay, 24-7 programovaní. Či už teda najprv... Keď niekto chce, tak nech je na prírodno, kľudne. Vidíš toto tu? Čo je? Stále sú jaké je to sexy? Určité vzorce myslenia. Uvediem príklad. Z toho mi vyplýva jedna závažná vec. Tak túto by som lízať nechcel. A v žiadnom prípade niečo riešil s jej okuliarmi a asi by som sa mu tak prísne nechcel nič. Nič. A celkom nič. Teda prísne sa tak na ňoho... Nič. GPP formát nahrávania zvuku. No do piče. Čo to kurva zase vymysleli? Ja som to chcel MP3. No oni nie. Oni nie MP3. Can you feel the pain? Can you feel the pain? Can you feel the pain? The pain in my heart. Can you feel the pain? Veselé, veselé, toto vám nedelo nikde. Kruh zaspíva. Rodina, žena a rodina, to je zmysel života. To si veľa ľudí neuvedomuje. Veľa ľudí si veľa vecí neuvedomuje, že? Rozprávam sa tam za tebou. Tararararara.
A dneska je piatok. No, boli časti, keď človek normálne tešil. Hurá, piatok, do mesta. A teraz kokot. Teraz proste prídeš domov. A tam štyri prázdne steny. A rozmýšľaš, či si budeš pozrieť 120. film, ty kokos. Minulý rok. Minulý rok som videl 100 filmov. 100 filmov. Dokázal akože. 100 filmov to vychádzalo, ja neviem, 2 filmy do týždňa alebo 3 filmy do týždňa. Poďme, že brutál veľa filmov. Nevrátim, že všetky stáli za to. Ešte nerátam seriály, hodiny seriálov, Hry o tróny, Vikingovia, Black Mirror. Potom ten Stephen King, môžem teraz nejaké city či village, či čo, nespomeniem si, jak sa to volalo. Rock City nie, alebo zase taký. Alebo niečo rok, niečo znači kamenú, no. Naši kamenné veci. Ale je dobre takto rozprúdiť trošku krv. Lebo si to aj náladu zmení. Lebo si to aj náladu, tararararara. Dal by som si ja odzadu. Pau. Pau, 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 pararam, pau, pararam. Ja som nič, ty si nič. Hej tu v komentároch. Alebo nevral nič. Peter Beach, fucking shit.
keď už si začiarol, tak potom hľadaj zmysel života. Ja viem, že veľa je odstavených ľudí, dokonca aj veľa odstavených žien. Vtedy musíš mať nejaké ciele. Pokiaľ nemáš ciele, tak bude tvoj mozog sa iba šrotovať. Najlepšie je, keď sa začneš proste ísť do temnoty, začneš sa ponižovať sám seba. To je najväčšia pičovina. No pain, no pain, no gain. To znie ono. Žiadny uplakaný Moritzko. Žiadne budovanie s tými kurvami. Ďalšia výhoda je, že veľké vyzerá ešte väčšie. Takže Mastodon, Pterodactyl, jebať všetky šmoulinky, jednotlivý. Bambulka. Prišla sluhou, previazaná škatulka. A v nej bola buchla, bambulka. Terorist Green. Bambulka. Bomba 6. To zamáha tie nedere. Alebo môžeš zrať ostatky svojich okolo. Thank you.
No, a teraz bude otázne, že či mi volá, čo bolo vôbec rozumieť. Rozumieš?